Potom, ako som urobil zoznam 5 hráčov, ktorí nemajú na Real Madrid, sa tentokrát vrhneme na konkurenta Los Blancos, FC Barcelonu. No priznám sa, bude to skôr zoznam 5 hráčov, ktorí by mali opustiť Blaugranas, ako vyslovenie 5 hráčov, ktorí nemajú kvalitu, a sami neskôr vo videu uvidíte, ako to myslím. Takže do komentára mi napíšte 5 vašich hráčov, respektíve aspoň troch, no a my ideme na samotné video. Vieme, že Barcelonu aktuálne trápia obrovské finančné problémy. Dlh je na úrovni 820 miliónov eur, no a 77% tohto dlhu má byť splatených čoskoro. Nevieme kedy, ale čoskoro. Myslím si, že sme to celé pekne zhrnuli v podcaste na Futbal netradične, takže poďme skôr na tú športovú stránku, ale tá finančná zohráva taktiež veľmi dôležitú úlohu, keďže reálne Barcelona je vo fáze obmeny kádru, ale za čo majú meniť, keď proste nemajú peniaze? Takže poďme ďalej. Barca by sa mala opäť čoraz viac obracať na La Masiu. O tom som už robil video. Je to určite cesta, veď stále v jej štruktúrach pobehujú nádejní borci a zaujímavé mená. Sú tam hráči, ktorí by mohli dostať šancu skrz upadajúce výkony niektorých futbalistov, respektíve možno ju dostanú aj preto, že jednoducho nebude mať kto hrať. V zmysle, zháňať posily bude náročné. Aj preto nepochopím, prečo sa hovorí reálne o odchode Puža s Aleňom, ale tak o tom dnešné video nebude. Poďme na samotný zoznam, nakoniec nie 5, ale 4 futbalistov, čo je možno trošku málo. 4. miesto, Samuel Umtiti. Borec, ktorý patril na majstrovstvách sveta 2018, možno k najlepším stopérom na turnaji. Ale bola to len taká, poviem to, lastovička. Áno, Umtiti vytvoril výbornú stopérskú dvojicu s Varanom, ale reálne odvtedy, čo predviedol v drese Barcelony? Takmer nič. Neustále ho trápia zranenia a Umtitiho som ja osobne od majstrovstiev sveta možno ani nevidel na ihrisku. A ten potenciál, ktorý mal, ktorý určite mal, nenaplnil možno ani na 50%. Prečo je teda stále súčasťou Barcelony? No, kto by ho reálne chcel? Aj tak mi však príde odvážne ísť do sezóny len so štvoricou Piqué, Langlet, Araujo a Umtiti, zvlášť ak vieme, čo je tento Francúz zač. Čaká nás náročný program a táto, poviem to rovno, trojica to dávať nemusí. Nezabúdajme ani na COVID. Každopádne Umtiti musí odísť, pre mužstvo je len záťažou. Kto si tento porcelán kúpi, ostáva veľkou záhadou. Budú to každopádne opäť iba haliere, ktoré Barcelone výrazným spôsobom nepomôžu, možno len uvoľnia financie na podpis hráčov bez zmluvy. Stále je v hre Garcia, špekuluje sa o Alabovi alebo o Rudigerovi z Chelsea, čo môže vyznieť trošičku vtipne, ale reálne áno, aj toto sú riešenia. Barcelona pôjde štýlom kúpa-predaj, respektíve najprv musia predať, aby mohli kúpiť, čiže predaj-kúpa, ale koho reálne môžu kúpiť, ak predajú Umtitiho? No, opäť, skoro nikoho. A bude to lepšie v lete? Nemyslím si, že z tých finančných problémov, poviem to slušne, sa dostanú tak skoro. Čiže OK, Umtiti ho pustia, možno za pár melka, nejaký plat, ale reálne to bude stačiť možno ani nie na podpis toho Alabu, ktorý chce 15 miliónov. OK, na Garciu by to už stačiť mohlo. 3. miesto, Martin Braithwaite. Všetci dobre vieme, prečo prišiel a za akých okolností. Barcelonu trápili obrovské zranenia a nemal kto hrať. Respektíve, hrať mal kto, ale opäť tá filozofia Barcelony. V akadémii nám pobehujú mladíci, ale nie. My miesto toho kúpime za 20 miliónov Braithwaitea. Ja nemám slov. Navyše, odohral pár zápasov, prišla korona, futbal sa zastavil, nehralo sa reálne, čiže vyhodených 20 miliónov a OK, prišiel reštart ligy a reálne to vyťažovanie Braithwaitea je minimálne. Čiže ďalšie peniaze len tak, hocikde vyhodené, ale tak vieme, proste Barcelona a Bartomeu. Je tak jasné, že tento futbalista nemá na Barcelonu.
Môže tam byť fakt len na lavičke do pár zápasov, ale ako som už povedal v inom videu, určite by som ho videl na hrote útoku radšej ako práve Messiho. Za tým si stále stojím. Či mal prísť v minulom roku? Asi zbytočná investícia, keďže už vedenie muselo vedieť, ako na tom klub je. Opäť možno podľahli tlaku fanúšikov, že tam nemá kto hrať? Blbosť. V akadémii pobehoval určite niekto, kto tam proste mohol dostať šancu. A pred rokom sa už vedelo, že tie financie skrátka treba riešiť. Možno sme to nevedeli my, ale predsa to vedenie to muselo vidieť a vyhodiť ďalšiu obrovskú čiastku je proste totálny nezmysel. Ale tak vieme, kým neprišla poriadna facka od Bayernu, poriadna viditeľná šupa, tak prečo riešiť vôbec nejakú koncepciu a možno aj tie financie, no načo? Otrasný prístup Barcelony. Druhé miesto Junior Firpo. Hráč, ktorý nedokáže reálne nahradiť Albu. A to je možno trošičku problém, pretože áno, Alba by mal byť tiež nahradený, otázka, kedy to pri tejto finančnej situácii Barcelona vôbec zvládne. Každopádne, keď na to príde a reálne sa bude hľadať nejaká alternatíva, tak Firpo podľa mňa nedokáže konkurovať ani tej alternatíve, čiže jednoducho on buď bude spokojný s tým, že bude večná dvojka, alebo proste z Barcelony odíde, čo je za mňa viac reálne, keďže neverím tomu, že dokáže byť tou dvojkou, dajme tomu 3-4 roky. To určite nie a proste pre jeho trpezlivosť povie, chcem si zahrať, idem pred z Barcelony, čau, dovidenia. Tú kvalitu na to proste nemá, to je asi to najviac podstatné. Jeho príchod sa udiať ani nemusel, zvlášť ak teraz zisťujeme, že Barcelona hľadá každé euro. Ako cover mohol ostať v týme Kukureja a bolo by všetko v poriadku. Možno rátali s Firpom ako s náhradou za Albu? Možno. No priestor na to asi ani nedostal. Vyhodených 19 miliónov. Jeho budúcnosť nie je v Barcelone. Navyše Koeman mu šance vôbec nedáva. Prvé miesto Antoine Griezmann. A to je reálne dôvod, prečo som v úvode povedal, že tu budú hráči, ktorí nie že na Barcelonu nemajú, ale ktorí by ju mali opustiť. Pretože za mňa Griezmann, áno, je špičkový futbalista, hráč, ktorý má hrať vo veľkoklube. Nie je to prípad Braithwaite, ktorý proste pôjde, ja neviem, do Leganés, ale Griezmann má na veľkoklub a má svoju kvalitu. Tam je problém niekde úplne, ale úplne inde. Vieme, že prvý rok proste hrával na pravom krídle, na ľavom krídle, nie sú to jeho posty, ale tlak bol na neho taký, ako keby hral na hrote. Proste lebo je to útočník a nepozeráme, že hraje na ľavo. Je nám to úplne jedno, proste to útočník musí dávať góly. Blbosť. A dá sa povedať, že tomuto tlaku Griezmann podľahol a že to nezvláda. Respektíve, kto by to zvládal? Asi nikto na svete, čiže Griezmann je špičkový futbalista. Myslím si, že má na Barcelonu, ale že z nej musí odísť, aby opäť nabral to svoje sebavedomie. Ale áno, aktuálnymi výkonami proste sedel by v každej Barcelone možno za posledných 5 rokov. To áno, ale tá kvalita tam stále je a myslím si, že keď príde do iného tímu, ktorý ho postaví na ten jeho post, tak bude opäť tou hviezdou z Atletika Madrid, keďže vieme, že tie výkony, ktoré podával v drese atletov, boli špičkové a poviem to rovno svetovej úrovne. Áno, mýliť sa môžem. Možno sa Griezmann ešte preberie a začne dávať góly aj v Barcelone. Ale ako vravím, ja tomu osobne neverím. Čo myslíte vy? Chytí sa ešte Griezmann v Barse? Šanca tam stále je, sezóna je ešte dlhá, ale fakt si to už osobne nemyslím. A tá psychika bude podľa mňa dosť zlá. Jeho chaotické nasadzovanie, o ktorom som rozprával, kritika, spôsobili, že Griezmann nehraje dobre ani tam, kde by hrať dobre mal. Pretože áno, on už nehraje dobre ani na poste, kde by mu to reálne malo ísť. Dovolím si povedať, že odchod z Barsi by mu dal opäť krídla. Je to ale slabý hráč? Určite nie. Neverím, že tu bol niekto, kto by si pred prestupom povedal. Griezmann nebude hrať na hrote a Griezmann nebude dávať góly. To, že ich nedáva ani po tom, čo hraje na lepšej pozícii, je za mňa výsledok toho tlaku, straty seba dôvery a možno aj ďalších okolností a celkovo rozpoloženia Barcelony. Zatiaľ to vyzerá tak, že Griezmann urobí najlepšie, keď Barsu opustí. Ako som povedal, nakoniec sú to len 4 hráči, no veľká časť hráčov z tohto zoznamu takzvané zdrhla
aj preto si myslím, že proces ozdravovania Barcelony začal celkom dobre, no stále tam vidím veľké medzery. Možno tu veľa z vás čakalo mená ako Busquets, Alba, Piqué. Áno, ja súhlasím, že ich výkony nie sú dobré, že proste by v Barcelone opäť spred pár rokov vôbec nehrali, ale reálne nemajú na to kvalitu. OK, o Albovi sa môžeme baviť, že proste OK, dajme tomu, ale reálne je tam stále ešte Firpo. Je lepší? Nie je lepší. Busquets? Za mňa osobne možno top 3 defenzívny záložník celej histórie. Ale akože fakt. Ja som ho aj zaradil, myslím, do top 3, keď som robil video o Busquetsovi a o defenzívnych záložníkoch celkovo. Čiže špičkový futbalista. Ale áno, teraz nemá formu. Je to fakt a tie výkony sú katastrofálne, ale nemá aj kvalitu. Ja si to osobne nemyslím a podľa mňa by vo vhodnom systéme Busquets ešte mohol predvádzať svoje majstrovstvo. Áno, možno nie v každom zápase, áno, možno by mal chodiť do menších zápasov, možno by nemal hrávať tak veľa, ale kto tam má hrať? Bude tam Pjanič? Bude o toľko lepší? Akože Pjanič, Busquets, poďme si úprimne, za mňa je to úplne jedno. Proste Busquets, Pjanič v dvojčlenej zálohe, proste statickí kluci, tam tie výkony podľa mňa nemôžu byť tak dobré. Čiže aj preto som tu Busquetsa ešte nedal a myslím si, že on v tej Barcelone ešte rok, určite minimálny rok ostane. Rovnako Piqué podpísal novú zmluvu. Áno, súhlasím, Piqué by nemal byť druhým stopérom, respektíve možnosťou číslo 1, ale momentálne tam nemá byť kto. A OK, príde Garcia, spási Garcia obranu Barcelony tak, že proste Piqueho už nebudeme potrebovať Piqueho v šatni, ja si to osobne nemyslím. Čiže aj to sú dôvody, prečo som týchto futbalistov tu nedal. Pretože pokles formy je jedna vec, kvalita je druhá vec a proces obmeny kádru je ďalšia vec. Ale áno, ani Alba, ani Piqué, ani Busquets by v Barcelone s takými výkonami pred pár rokmi vôbec nehrali. Ale jednoducho som ich tu nemohol zaradiť. Proste myslím si, že bolo by to asi na Barcelonu už veľa, ak by títo hráči odišli a myslím si, že ešte minimálne ten Busquets by tomuto tímu mohol niečo dať. Piqué ako líder, ako možno nejaký vodca v kabíne, no a Alba, áno, ani Alba na to nemá kvalitou, ale opäť, kto by tam hral? 6 hráčov, 7 vyhodiť, nedáva to zmysel. Čiže asi toľko. Čo hovoríte na môj zoznam? Súhlasíte s ním? Alebo by ste to doplnili o mená ako Alba, Piqué, Busquets, možno aj Roberto, na toho som úplne zabudol, ale reálne dali by ste tam až toľkých futbalistov? Ja sa prikladám na tú stranu, že proste nie a že by to nebolo správne. Ale áno, tých prvých 4 futbalistov, ktorých som povedal, je treba sa zbaviť, ale o ďalších mám také pochybnosti, pretože vyhodiť 8 hráčov, možno ešte odíde Messi, áno, čiže nebolo by to asi správne a zhaňať za nich náhrady, neviem si to ani predstaviť, čiže preto som ich tam nedal, ale kľudne mi napíšte, ja s vami súhlasím, ak ich tam dáte, že proste tá kvalita u nich momentálne nie je, ale nesúhlasím s tým, že by mali opustiť Barcelonu, takže asi toľko. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Hoďte tam like, hoďte komentár, diskutujte. Busquets áno, Busquets nie, alebo áno, alebo nie. Čo Griezmann, takže máte o čom diskutovať. No a ja sa s vami lúčim. Máme všetko. Dovidenia.